U ruskim Krestúre štvrtok 26. marca dezinfikovaný dom za Škoľaroch a tiež po druhý raz ukončená i dezinfikácia uličkov s pomocou traktora i ohňohasného kamiona. Jak chvária u javným komunálnym podpríjemstve Ruskomu plánu, že by šeholem 2 raz do týždňa ukončovala dezinfekcia na taký spôsob, ale to nie je jediná robota, ktorú toto podpríjemstvo ukončuje. Od prinošenja vanredne situácie Ruskom robí Inčak, blagajna robí od 8 do 12 za placenie rachunkoch, za usluhy. Tiež tak my robíme dezinfekciu každý deň. Nadalej nastavljame isporuku usluhy vody, vodosnabdevanje i vynošenja šmeca, to še nastavlja do daljnjoho. Zabranjene, odnosno ne možeme ísť na popis vody, takže ja apelujem na građanov, že by javljali svoje stanje na vodomeru, na vodomer hodinky na 705 330, to broji od blagajny Ruskoma i da prijavljujú svoje stanja. Tiež tak pijac, tiež tak zabranjeni, evo to bude teraz druhá sobota, takže do daňoho pijac u Krestúre nebude robiť. Keď slovo o chováňoch prisustvovať môže najbližšia rodzina, a to môžu byť i starší od 70 rokov, keď majú došľe bodzenie a za vymohu, že tiež môže javiť do Ruskomu.